Na premiéra Roberta Fica zautočili, postreli ho v Handlovej porokovaní rokovaní vlády, útočníka mali na mieste zadržať, jeho motív zatiaľ nepoznáme útok už odsudili všetci politici, prezidentka ho označila za brutálny a bezohľadný, KDH či SA za útok na slovenskú štátnosť. Ako sa ale mohol tento útok na premiéra stať, či sa takýmto útokom dá vôbec nejako zabrániť a aké budú jeho dôsledky pre krajinu aj pre slovenskú spoločnosť, to sa už budem pýtať če v redaktorky denníka Sme Beaty Balogovej a riaditeľa Sme a bývalého hovorcu Andreja Kisku Romana Krpelana. Ja som Tomáš Prokopčák a počúvate mimoriadne vydanie podcastu Dobré ráno. Tlačovú besedu sme museli prerušiť pre mimoriadne vysielanie. Hovorca ministerstva vnútra nám potvrdil, že na premiéra Roberta Fica spáchali atentát. Postrelili ho po rokovaní vlády. Podľa našich informácií padli štyri výstrely, jeden ho trafil do brucha. Premiéra hľada, hľada post... pani poslankyňa, vážení pani poslanci, prerušujem schôzu parlamentu na neurčito. Bol postrelený predseda vlády Slovenskej republiky. Hey, Roman, už vieme, čo sa stalo? Nahrávame okolo štvrtej, zhruba hodinu po tej udalosti. A najnovšie informácie hovoria, že premiér je v ohrození života. Nevieme všetky podrobnosti. Vieme, že sa uskutočnil atentát na Roberta Fica hneď po rokovaní vlády v Handlovej. Môžeme hovoriť o atentáte? Môžeme používať to slovo? Môžeme. Je to atentát. Je to pokus o, o vraždu. A musím povedať, že všetci sme ostali v šoku a myslím, že, že celá krajina práve preto, že je to ohavný trestný čin a je to veľmi nebezpečné prekročenie červenej línie. Tento pokus o vraždu nás naozaj ťahá na úroveň krajín, kde sa zabíjajú politici, zabíjajú sa rôzne osobnosti, kde naozaj nenávisí, berie do rúk zbráň a, a takto rieši um, frustrácie alebo akékoľvek iné pocity alebo, alebo životné postoje. Je to veľmi nebezpečný precedens a naozaj sa to týka každého jedného občana v tejto krajine. A neviem si ani predstaviť v tomto momente, že, že aké to môže mať následky ale myslím si, že veľmi dlho si všetci budeme tento moment pamätať. Musím ešte dodať aj to, že myslím, veľká časť krajiny myslí v tomto momente na Roberta Fica a, a úprimne si želáme, aby tento útok prežil a aby sa uzdravil. Tá situácia sa veľmi rýchlo vyvíja. Poznáme podrobnosti, Roman, poznáme motiv, vieme, čo sa tam udialo, ale najmä prečo. Tak v prvom rade chcem aj ja povedať, že tento útok absolútne odsudzujem, je to neospravedlniteľná vec a Robertovi Ficovi určite prajme všetci skore uzdravenie. Z tých videozáberov, ktoré som videl, tak to vyzerá tak, ako keby po skončení rokovania vlády Robert Ficov išiel si podať ruku s občanmi. A očití svetkovia hovoria, že jeden muž v momente, keď bol pri ňom Robert Fico blízko, vytiahol zbraň a niekoľkokrát vystrelil. To, čo som videl, bol okamžitý zásah polície a ochranky. Ochranka do pár sekúnd naložila Roberta Fica do automobilu a odviezla ho do nemocnice. Polícia v sekundách zareagovala a útočníka spacifikovala a zadržala. Ty si takéto situácie zažíval. Prečo teda politici sú jednak na vyjazdových rokovaniach vlády, ale teda vôbec sa dá zabezpečiť takéto miesto. Dá sa tomu predchádzať na verejnosti, keď tam stoja ľudia. Treba si povedať, že. Každý z troch najvyšších ústavných činiteľov má okolo seba pomerne početnú ochranku ľudí, ale najbe, alebo najlepšie sú zabezpečení títo ľudia v chránených budovách, do ktorých majú ľudia prístup len potom, ako prejdú kontrolou. Ale najnebezpečnejšie miesta sú práve miesta na ulici, veď mnohé atentáty vo svete sa stali práve na uliciach. Pravda je taká, že pred každým plánovaným výjazdom chránenej osoby policia niekoľko hodín vopred zabezpečuje toto priestranstvo či už príslušníkmi policie, ktorí sú v uniformách alebo príslušníkmi policie, ktorí sú v civile a monitorujú všetko, čo sa na tomto území stane. Nikdy však neskontrolujú každého jedného človeka dávajú si viac pozor na ľudí, ktorí sa správajú nervózne alebo podozrivo. Takýchto ľudí môžu legitimovať a skontrolovať, ale v prípade, ak, ak je to človek, ktorý sa správa absolútne pokojne, tak nemajú dôvod ani policajti zabrániť takémuto človeku prísť do bližšieho kontaktu s chránenou osobou. A teda treba povedať, že napriek tomu, že osobní ochrancovia stoja od chránených osôb niekoľko centimetrov, tak je prakticky vylúčené, aby, aby, zabránili takej situácii, k akej došlo. Samozrejme, teraz bude určite veľká diskusia o tom, kto zlyhal, nezlyhal a tak ďalej. Je to, je to mimoriadne náročná situácia. Ja som zažil množstvo výjazdov prezidenta alebo aj iných chránených osôb, ktoré sme stretávali na rôznych verejných podujatiach. Naozaj musím povedať, že slovenská policia úrad pre ochranu ústavných činiteľov si dávajú veľký pozor na to, aby sa takéto veci nedieli ale ako hovorím, nezabránili tomu ani v Spojených štátoch pri atentáte na prezidenta Kennedyho Ronalda Regana alebo pri atentáte na myslím primátora Varšavy v Polsku. Takéto veci sa dejú aj v Nemecku. Je to, je to mimoriadne ťažká situácia a verím, že sa to už nikdy nebude opakovať ani na Slovensku. Čiže ak je niekto vlastne osamelý vlga, nie je nervózny, tak nie je šanca zareagovať. Osobné kontroly ľudí pri kontakte s chránenými osobami prebiehajú len za veľmi vynimočných udalostí. Ja si spomínam na dve. Jedna bola summit Bush-Putin v Bratislave. V tom čase mali ľudia možnosť prísť do blízkosti pána prezidenta Busha na Hviezdoslavom námestí v Bratislave a všetci museli prejsť cez detektorkovou. Podobne pri návšteve pápeža na Slovensku ľudia, ktorí prichádzajú na Omšu, tak prechádzali cez detektorkovou, ale na iné podujatia si veľmi nespomínam, že by až takéto prísne bezpečnostné opatrenia platili. To znamená, ktokoľvek kto sa zúčastnil spomienky na Milana Rastislava Štefánika na Bradle pred týždňom, mohol mať pri sebe čokoľvek. Nepochybujem, že tam rovnako boli desiatky príslušníkov policie v civile a v uniforme a dávali pozor na ústavných činiteľov. Našťastie sa nič nestalo. V tomto prípade bohužiaľ tam bol človek, ktorý asi mal úmysel ublížiť alebo zabiť a podarilo sa mu to. Som šokovaná, všetci sme šokovaní z hrozného a zákerného útoku na premiéra Roberta Fica. Stalo sa niečo vážnosť, čoho si zrejme ešte nedokážeme uvedomiť alebo to nedokážeme obsiahnuť. Už som sa to na začiatku pýtal a opýtam sa to ešte raz, v tomto okamihu tušíme motív točníka? Myslím, že v tomto momente by bolo asi aj nesprávne špekulovať nad motívom, práve preto, že, že toto je moment, ktorý jednoznačne má byť venovaný tomu, že, že mali by sme vyjadriť vlastne nejaký, nejaký druh odsúdenia, lebo je, je motív druhorady. A viem si predstaviť, že politicky mnohí ľudia budú zneužívať túto situáciu a hlavou mi bežia rôzne scenáre a rôzne vyjadrenia, kto, kto to spôsobil a kto za to môže. Ale na tomto bode by som sa naozaj vyhla takéto špekulácii. V tomto okamihu asi treba útok odsúdiť a snažiť sa upokojovať všetky emócie, či si koaličný alebo opozičný politik. Napriek tomu Andrej Danko už povedal, že stratia zábrany. Hej, Ale to opäť um, naozaj nepovažujem za správne komentovať Danka, ako som hovorila, ja som mentálne pripravená na to, že nie len Danko, ale, ale mnohí ďalší budú zneužívať túto tragédiu na svoje politické ciele, ale ja by som sa vlastne komentovaniu um, či už atmosféry v spoločnosti alebo motivácii toho útočníka na tomto bode výhla. Možno toľko by som ale dodala, že, že naša spoločnosť je naozaj momentálne plná nenávisti a mnohí ľudia vlastne dlho opakovali, že, že nenávisť je nebezpečná v tom, že sa môže obrátiť voči komukolvek. Toto je asi presne tá myšlienka, ktorou by som vlastne ukončila z mojej strany aj, aj také okomentovanie, že čo, čo k tomu viedlo. Ty si, a ty Roman, by ste si vedeli predstaviť, že niečo takéto sa môže na Slovensku stať? Predstaviť si viem všeličo, ale neveril som, že sa takéto niečo môže na Slovensku stať, alebo nechcel som veriť, že sa takéto niečo môže stať. Pamätáme si aj útok pred niekoľkých rokov, kedy... Človek s atrapou pištole namieril zbraň na v tom čase prezidenta Václava Klausa a ochranka nezareagovala úplne adekvátne. Tým chcem povedať, že aj v tomto priestore Strednej Európy sa takéto situácie zjavne dejú. Je na zamyslenie a je to úloha politikov, či v dobe, kedy máme vojnu v susednej krajine a kedy je bezpečnostná situácia v Európe aj v súvislosti s inými teroristickými skupinami, ktoré pôsobia pomerne ďaleko od našich hraníc, by sme sa nemali zamyslieť nad tým, ako viac posilniť bezpečnosť nie len politikov, ale aj občanov na Slovensku. Možno je nasledujúca otázka trochu predčasná, ale čo to spraví s krajinou, pretože toto je zlomový bod áno, opäť stojíme na križovatke, ktorá je veľmi zásadná v tom, ako sa vysporiadame jednak s nahromadenou nenávisťou v spoločnosti a ako sa vysporiadame s týmto atentátom pokusom o, o vraždu na premiéra Roberta Fica, ako politici od, odolajú tomu, aby zneužívali túto tragédiu a vlastne zvyšovali alebo pumpovali ďalšiu nenávisť do, do krajiny. Lebo myslím si, že toto je niečo, čo veľmi ťažko dokážu usmerňovať a myslím si, že je to veľmi nebezpečná cesta, lebo naozaj, ako som hovorila na začiatku, my prekračujeme rámec. Uh, normálnej demokratickej krajiny. Je to ako tabu, že, že zlomi sa jedno tabu a ako keby niekto oznámil, že aj takto sa dajú riešiť či už osobné problémy alebo politické presvedčenie alebo frustrácia. Teda nevieme ešte, aká bola motivácia útočníka ale je to naozaj brutálny odkaz do spoločnosti. A je to aj medzinárodne veľmi závažná vec, veď odkedy som sa, sa vlastne objavila správa, tak v jednom kuse mi zvoní telefón, vyvolávajú zahraniční novinári a samozrejme každý chce nejaký akože pokus o vysvetlenie, že čo sa vlastne stalo, ale ja zámerne vlastne odolávam tomu, že špekulovať ako čo, viedlo k tejto vražde, lebo ako hovorím, toto má byť moment uvedomenia si vážnosti tejto situácie. Úplne na záver by, a ty si už čiastočne začala na túto otázku odpovedať, ale a ona je na vás oboch, čo v tejto situácii by sme mali urobiť? Ja ako jednotlivec, vy ako jednotlivci, my ako novinári, my ako krajina, my ako spoločnosť. Mali by sme urobiť jeden krok späť a naozaj by sme si mali uvedomiť závažnosť tohto momentu. Nemali by sme sa unáhliť v komentovaní alebo v, v rôznych špekuláciách ale mali by sme si uvedomiť, že, že veľmi bude závisieť od toho, akým smerom sa bude táto krajina uberať, ako sa vlastne vysporiadame alebo ako sa postavíme k tejto veľmi závažnej udalosti a, a veci. Ja si myslím, že politici v prvom rade by sa mali pokúsiť upokojiť túto situáciu, nerozduchávať vášne, lebo to je to posledné, čo potrebujeme, aby, aby emócie boli vyhrotené na maximum a, a my ako jednotlivci e, by sme mali vážiť slova. Vážiť slova, ktoré hovoríme do verejného priestoru, ktoré píšeme na sociálne siete, ktoré použijeme v diskusii v našich bublinách, lebo mnohí si často neuvodomujeme, čo môžu slova, nielen skutky spôsobiť počúvali ste mimoriadne vydanie podcastu Dobré ráno, ktoré teda dnes nejako dobré nie je. Ja som Tomáš Prokopčák a mojimi hostiami boli šéf-redaktorka denníka Sme Beata Balogová a riaditeľ Sme Roman Krpelan.